Je tu ďalší diel série Genialize Team. V dnešnom videu si ukážeme, ako vytvoriť v tomto programe unikovú hru menom Muzeum. To je šablona, ktorú si tam nájdeme. A v dnešnom videu vytvoríme iba prvú miestnosť. Bude to hra o mojich videách. Zoznam hudba s tým, budú to otázky týkajúce sa týchto videí. Využijem pritom aj stránku Playground, ktorú používam, a tiež aj designer, tvorca nálepiek. Tu už mám vytvorené nálepky, tam vidíte prompt, je tí hrajúci na gitaru, kvetinači, ktorí tvoria čierne a oranžové pasiky. Vytvorilo mi to 4 obrázky, mám 4 miestnosti, to použijem. Teraz si idem na stránke Geniali nájsť tú šablonu, template menom Muzeum. Tu vidím, že už som ju používal, napíšem Muzeum a túto šablónu si vyberiem. Použiť túto šablónu. Tá šablóna je v angličtine, ja to poslovenčím, pomením niektoré obrázky obrazov, pomením text. Vidím, že keď na to kliknem, môžem ten text meniť. Je tam interaktivita, čo sa bude diať, keď na to kliknem. Hra sa spúšťa po kliknutí na tú šipku. Vidíme, že to ide na ďalšiu stránku. Stránky mám zobrazené. Keď kliknem, sa presuniem na stránku číslo 2. Ukážka, ako to vyzerá. Vidím, že tu mám miestnosti. Anglický text, tie obrázky pomením. Pomením názov miestnosti. Všetky obrazy sú ukradnuté a postupne tam budú pribúdať. Pribudne tam 5 obrazov. Po každej odpovedi dostanem späť. Po každej správnej odpovedi dostanem späť jeden obraz. Mám tam napísané, ktorá odpoveď má byť správna. Tam je right. Tam musím dať správnu odpoveď. Na zvyšné dve miesta dávam nesprávnu odpoveď. V tejto miestnosti budú iba otázky tohto typu. Jedna správna, dve nesprávne. Vidíme, že pribúdajú obrazy. Tie obrazy, ako som povedal, nahradím. No a keď miestnosť skončím, mám všetky obrazy. A keď na tie obrazy ukážem na to oko, sa mi objaví aj text. Aj ten text nahradíme. To je tooltip. Toto je tá prvá miestnosť. Vidíme, že keď na to klikneme, sa dostaneme do ďalšej miestnosti. Na ďalší snímok. Next page, znamená ďalšia stránka. No a keby som tam nesprávnu, tak idem na snímok číslo 9. Tu tiež zmením text. Takže vždy, keď tu odpoviem nesprávne, na snímok 9 idem. Pri správnej odpovedi idem na ďalší snímok, na ďalšiu stránku. Teraz kliknem na to gečko Geniali, aby som vám ukázal to, čo už mám vytvorené ja. Nie je to ešte úplne dorobené. Draft znamená, že to ešte nie je publikované. Dáme editovať. Vidíte, že som zmenil názov na Yetiho hudobné múzeum. Pomenil som text, pomenil som obrázky, tam v strede je Google nálepka, pretože tá je priesvitná. Ale tie obrazy som zmenil iba v
tej záverečnej miestnosti. A musím to presne v tomto poradí tie obrazy pomeniť aj po každej správnej odpovedi. Musím zistiť, ktorý obraz sa objavuje ako prvý. Tu nie je žiadny. A tu sa objaví ten štvrtý obrázok. Tak ten musím zmeniť na taký, aký som zmenil v poslednej miestnosti. Na tú vílu s tým netvorom. No ako som povedal, tie obrázky sú z playgroundu. Kliknem na Replace, nahradiť. Tým nahradím obrázok iným obrázkom a veľkosť sa automaticky prispôsobí. Takže tu mám ten obrázok s tým drakom, stiahnem to. To je môj profil na playgrounde. Keď ten obrázok stiahnem, môžem ho teraz nahradiť. Pozatváram, čo nepotrebujem. Tento komentár nahrávam dodatočne, pretože asi som mal nejako chybne zapnutý mikrofón. Takže nájdem obrázok. Najskôr je taký bledý. Keď sa nahrá, je farebný a ramiky okolo. Replace. To je dôležité, aby bol ramiky okolo, vtedy sa to nahradí. A nahradím to aj v ďalších stránkach, kde to treba. Tuto nahradím. Keď už to mám nahraté, tak sa prepnem na device a replace. Ešte to nahradím znovu. Ten istý postup. Vyberiem obrázok. Nahrať zariadenie replace. Musí tam byť ten ramik. To znamená, hneď kliknem do RAW, pretože to zostáva ten posledný obrázok vybraný. Dobre, som došiel pomaly na koniec, ešte tu. Ten vlastne nahrazujem 4 krát. Po prvej odpovedi, po druhej, po tretej, po štvrtej. A piaty už mám urobený. Takže 4 krát som to musel. Ďalšie už nahradím iba 3 krát. Potom 2 krát a iba 1 krát. Takže tu nič. Tu jeden už nahradený. A tu nahradím ešte ten prvý. Sa pozriem, čo som tam dal a myslím, že by tam mal byť Van Gogh. To je z tej pesničky Van Gogh nadáva. A nadáva kvôli tomu, že mu padá rúško, pretože mu chýba uško. Aj tuto musím nahradiť. Zariadenie, vidím, že som to ešte nestiahol, tak to musím najskôr stiahnuť. A nahrať. A až potom to môžem nahradiť. Keď to mám nahraté, tak už je ten postup trocha jednoduchší. Ten krok s nahrávaním odpadne, už môžem len vyberať. Zariadenie, device, správny obrázok, nahradiť. A stále dokola. Teraz idem nahraďovať ďalší obrázok. Opäť som na playgrounde. Ak som ho stiahol, môžem ho nahrať. Farba sa zmení za chvíľu. Nahradiť. Prejdem na ďalšiu stránku.
Na ďalšiu stránku sa môžem presúvať takto klikaním na boku, alebo môžem aj tie šípky použiť tam na spodu s tým číslom. To číslo mi určuje číslo snímky. Môžem sa presúvať dopredu, dozadu. Teraz potrebujem obrázok z klipu Pekelný vajbík. Vajbík od slova vibe. Trocha poslovenčené. Zariadenie. Musím to najskôr nahrať. Poprvýkrát potom už len nahraďujem. A stále dokola. Toto je tá obrazovka pri nesprávnej odpovedi. A ešte musím nahradiť aj tie obrázky. V šablone sú všetky rovnaké. Ja pred každou miestnosťou to zmením. A využil som aj to, že mi to vytvorilo 4 nalepky, tak ten Yeti spätinači bude vždy iný. Tu už mám 2 nahradené obrázky z mojich videí. A teraz idem na tú stránku číslo 10, myslím. Tam to ešte nemám nahradené. Postup rovnaký. Využijem pripravené obrázky, ktoré som použil do videí. Z Playgroundu stiahnem ich. A už známym spôsobom to nahradím. Ešte jeden obrázok. Tu vidíte, aký prompt som použil. Nie to nie z tohto videa, ale myslím z toho, čo momentálne je v pravom dolnom rohu. Tam som to použil. Obleč si úsmev. Tak nahrať. Zariadenie. Nahrať. Otvoriť. Nahradiť potom. Myslím, že by to už malo byť všetko v tých prvých 10 miestnostiach. Môžem si zmeniť aj názov. Je to hudobné múzeum. Aby som vedel, kde budem pokračovať, aby sa mi to nemýlilo s tou pôvodnou šablónou. Draft znamená, že je to pripravené. Keď to bude hotové, môžem to publikovať. Môžem to aj predčasne publikovať. Potom to zruším na draft. Keď chcem vidieť, ako to bude vyzerať. Tam dávam titulok a na spodu popis. Heslo tu nemôžem chrániť, to iba je pre predplatiteľov. Tam je tá hviezdička. Ja teraz môžem použiť náhľad cez to oko. Môžem skontrolovať, či je všetko v poriadku. Keď to bude publikované, môžem použiť aj tú prezentáciu. Takže Yeti a hudobné múzeum, kliknem na tú šipku. Prvá otázka, niekto ukradol obrazy, vidím, že dostupná iba miestnosť 1. Kliknutie na ten obrázok Open. Ukradli 5 obrazov. Keď to poviem správne, sa obraz objaví. Aj s takým zvukom, ťuknutím. Otázky sú rovnakého typu.
z troch vyberám jednu, iba jedna je správna. Toto je, čo sa stane, keď odpoviem nesprávne, vrátim sa späť. Tak ešte jeden obraz. Dobre, vrátili všetky obrazy do prvej miestnosti. Nad tými obrazmi je oko. No a to ešte musím pomeniť, pôvodne predvolený text. Toto sa mi páči, dobytky, dobytky za práva zeleniny. Dostanem sa späť cez edit, to je tam hore v pravom hornom rohu. A musím pomeniť ten text. Ten text je niekedy neviditeľný, takže si to musím zvýrazniť, aby som vedel, čo pomazať. A tooltip vždycky dám. Všimnite si, ako to zvýrazním. Vyzerá to, že tam už nič nie je, ale je tam. A takto musím pôvodný text vymazať. Často tam zostane niečo z toho pôvodného. A treba to nahradiť. Mám tu aj oko. A tým uvidím, ako to naozaj vyzerá. Čo tam je. Navyše to treba zmazať. A potom uložiť save. Počítanie slabik, skazilo bunky mozgové. To je všetko z toho videa Van Gogh nadáva. Tam som dal 3 haiku. Jedno bolo o tom mozgu, druhé o dobytku a tretie o Van Goghovi a jeho rúšku. Končím toto video.